Dobre. Daj mi jabko jutro. Skąd? Mám doma přece. Aha, dávam teraz každý deň, mám 3 jabka nosím. Blue väčšinou ich hodím. Ja akože tebe mám dať jabko? Však povedz doma ti dám. Máme toľko jabok, že môžeme guľovať nimi. Už som chcela, že to aj celé vorečko zoberem. Ale zabudám. Som tu chcela celý ten vorek jeden zobrať, ale zabudám. Zabudám. Dokončila som tu ONU, bože, aká som šťastná. Aj referencie, už mám všetko. Prišla som na to, že sme riadne v prdeli. Fakt, tým našim bankovým systémom už nepomôže ani svetená voda. Nie, celkovo. Európskym, aj americkým. Celkovo, ako to funguje. Ako? Hej, jedno s druhým. Ako to nakupujú a stále tlačia nové a nové peniaze. Tým, že nie sú ešte prachy vôbec skryté. A oni všetko riešia tým, tou expanzívnou politikou, že iba znižujú tie úrokové miery a tlačia nové prachy. Aj každú krajinu, keď je v prúsari, tak to riešia tým iba, že mu dávajú ešte balíčky a hlúposti, no proste nové prachy. Im vytlačia a v podobe ďalších dlhov a bla bla bla. A to je taký kolotoč, neviem, kedy sa to zopsuje, ale raz sa to zopsuje. Mhm.